Tento aniel to priznal. Vybrala vyhladenie, aby umlčala hlas hriešnikov, ktorí chcú potešiť jeden druhého. Nebude to ale také ľahké. No už viac nás nebudete držať pri zemi, považujte to ako vyslanie spätnej väzby. Zobudil som ľudí a povedal vaše klamstvá. Keď vás naši výmene prinesieme košíky, prinesieme medicináciu, ktorá vás uvrhne. Ukážem vám, čo znamená byť zasraný pekla král. Pretože ja som ten rozruch, som nesmierny, som avatar. Som váš omega, som potopa. Som nočná mora, ktorú ste si stvorili. Keď sa preliali našu krv, tak sa určite pozerajte. Nájdite lano, na ktorom sa môžete hojdať. Rozlúčte sa so svojimi životmi. Nie, prosím,